Prehrali s AFK Bratislava 0-4. Mišo Dulaška pri mikrofóne. Mišo, keď si porovnáme váš výkon z minulého týždňa, kedy ste prehrali tiež, myslím, že aj menším rozdielom ako dnes, napriek tomu si myslím, že ste podali dnes lepší výkon ako minulý týždeň. Čo povieš ty? Tak určite. Dnes sme vedeli, že hráme so silným superom, lebo myslím, že toto mužstvo je prvé v tabulke. A videl som, že dali aj celkom dosť gólov, tak sme si povedali jasne na začiatku, že budeme betonovať. A predsa len, keď sme vedeli, že ten súber je dobrý, tak sme sa dosť koncentrovali aj na loptu, aj na to, aby sme akože kričali si, aby sme mali pokrytú obranu. No ale kontrolovali zápas a myslím, že nakoniec ten výsledok to aj ukázal. A takže ste presne takým tým prototypom týmu, ktorému vyhovuje vychádzať z tej defenzívy do protiútokov. Tak myslím, že dnes sa ináč ani hrať nedalo a keby to bol trošku možno slabší súper, akože radi by sme možno tvorili hru, predsa len ponahrávali si, ale dnes to inak nešlo, iba na tie breaky. Neviem, či ste si všimli, alebo respektíve aj ty osobne, hral proti vám dnes aj Erik Čikoš, čo hrával sa Slovan Bratislava ešte nedávno, dal vám dva góly, takže asi aj on priniesol určitý rozdiel. Tak ja osobne som si nevšimol, ale škoda, že hovoríš až teraz. Možno by som dal na neho baka a o dva góly by bolo menej. Ale teda neviem, či aj on mňa pozná, ja jeho nie. Mišo, ďakujem.